Na odchode. Takže tuto sa zašívate. Tu je matematik. Matematik, počtár. Super, paráda. Bolo to napínavé, ale... Ďakujem. Toto bola smrť. Smrť. Vidíš, aký je pokojný. Toto bola... Čo presne? Čo bola smrť? Ty si dal svoje témy. Áno, Kostoly, áno. Borzajtovcov, Áno, ja viem. divadlo za 60. Hej. Podívej se na ty šediny, to si mi vytvořil. Som bol ja. Ale akože zaklimáčka. Arka, hádam si nepochyboval. Dobrý to bylo. Výborné, krásne. Hej, no. Ale dobrý bylo, jak si posouval teď ty témata takový, jak Jarka tady. To je To je jeho, ten to je jeho Ondrov mysl, syndrom, takzvaný Ondrov No aj som syndrom. aj povedala, ako ty. Hej. Posúva si svoje témy, supero. No ako? Dobre? Dobrý. Lebo Počkaj, on z toho robí normálne, že drámu, Show. ale totálnu drámu. No. prišiel štáb, hej, a no 13 rokov som to hovorila, musíme sa potom porozprávať, čo sa stalo. Čo sa dialo, hej. Tak som čakala do posledného, čo sa tam ideš. Všetky pocity naraz, hej? Mám pocit, že nikdy v živote tak dlho ľudia spolu nerátali. Máme nejaký rozdiel. Áno, presne tak.